Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Lukáša. Bol ďaleko, keď ho zazrel jeho otec a bolo mu ho ľúto. Pribehol k nemu, hodil sa mu okolo krku a vyboskával ho. Tak syn ušiel od otca, pomíňal všetok jeho majetok a otec ho ešte vyboskával a beží k nemu a ešte do toho je mu ho aj ľúto. Tak tomuto už fakt nerozumiem. To je tá Božia logika, pamätáš? Láska nám dovoluje zlo oplácať dobrom a vidieť veci inak, ako sa zdajú byť. Veď ale za zlé veci, ktoré urobil ho otec, ešte išiel vyboskávať. Ja by som to tak nemala. Ja by som si musela kľaknúť do kúta alebo si vypočuť od našich dlhánsku prednášku, ako sa mám správať. Otec ale videl svojim otcovským srdcom a láskou to, čo nemusí byť vidieť navonok. Videl, že syn si uvedomil svoje chyby a chce sa ospravedlniť. Aha, ale čo z toho, keď peniaze už nemal a o všetko prišiel? Opäť, to, čo vidíme očami navonok je, že nič nemá. Lenže on má z toho veľa, oveľa viac, než by si myslela. Jeho duša totiž spoznala, že potrebuje odpustenie a že sa chce vrátiť k otcovi domov a napraviť sa. A to je veľký dar a volá sa to obrátenie, keď si niečo také uvedomíme. Aha, tak teraz mi to už došlo. Takže toto je to obrátenie, o ktorom hovorí aj Panna Mária. Presne tak. Keď si uvedomíme chybu a chceme sa napraviť, volá sa to obrátenie. Z toho má Boh veľkú radosť a čaká nás presne tak, ako tento otec čaká svojho syna. Chcem sa obrácať každý deň. A nie iba doľava a doprava. Chcem sa obrácať a naprávať svoje chyby. Mária, ty, ktorá nás pozývaš k obráteniu, oroduj za nás.